Vítam vás v pražiarni kávy Ebenika pri prvom dieli nášho kávovlogu. Dnes si ukážeme, ako si správne napeniť mlieko na vaše obľúbené cappuccino a kafe latte. Každé dobré cappuccino sa skladá z espressa a napeneného mlieka. Dnes sa budeme venovať práve tomuto mlieku. Keď budete kupovať mlieko na cappuccino, tak vôbec nemusíte váhať, vyberať žiadne špeciálne baristické. Stačí, keď si kúpite klasické plnotučné 3,5-kové. Každá značka má trošku inú chuť, takže záleží iba na vás, ako vám chutí. Na trhu sú aj rôzne alternatívne formy mlieka, ako je napríklad sojové, ovsené alebo moje obľúbené mandlové. Takže ak by ste náhodou nepili klasické kráľovské mlieko, tak môžete skúsiť aj niečo trošku iné. Ak nechcete pri penení mlieka vypeniť, tak určite investujte do takejto baristickej konvičky na šľahanie mlieka. Vďaka jej materiálu a konickému tvaru zabezpečíte to, aby mlieko bolo rovnomerne vyšľahané. Kúpite ju napríklad aj na našom e-shope www.ebenika.sk. Pekne vychladené mlieko si nalejeme do tejto konvičky. Na čo treba dať pozor je to, do akej výšky to mlieko nalejete. Mlieko by malo byť naliaté približne do takejto výšky, tesne pod úroveň toho kohútika tej výlevky. Pred každým napeňovaním mlieka je dôležité, aby ste si odpustili z trysky vodu. Vypustíte tak nakondenzovanú vodu a súčasne ju aj prakticky znútra prečistíte. Konvičku si uchyťte takýmto štýlom. Týmto, že si ju takto držíte, tak docielite to, že celou dlaňou monitorujete teplotu tej kanvičky a napeneného mlieka. Ideálna teplota na napenené mlieko je 60 až 70 stupňov Celzia, takže keď budete v rukách cítiť také jemné horúco, tak už by ste mali vypínať trysku, aby sa vám mlieko nespálilo. Výsledné mlieko teda by malo byť horúce, ale mali by ste ho vedieť ešte udržať v rukách. Tak, môžeme si trysku založiť do konvičky. Ponoríme si ju približne 0,5 cm do hĺbky mlieka. Najhoršie, čo môžete urobiť je, že budete pri penení mlieka behať hore-dole, zľava doprava a nebudete ani vlastne vedieť, čo robíte. Práve preto si tú konvičku vlastne zafixujeme spolu s trískou v takomto úhle a tým docielíme to, aby sme mali ten pohyb trošku limitovaný. Potom už to bude vlastne iba také veľmi jemné ovplyvňovanie toho úhlu ponoru a úhlu šľahania. Trysku pustíme hneď na 100%, takže na maximálny výkon. Vôbec ju nepúšťajte na nejaké také obmedzené mierne stupne. Treba ju naozaj hneď pustiť úplne že naplno. Zo začiatku budete počuť také napeňovanie bielkovín, to je toto praskanie. A musí vám tam vzniknúť vír. A ten vír práve docieli to, že bude mlieko rovnomerne našľahané. Stále monitorujete rukou tú teplotu a keď už cítite, že konvička začína byť horúca, tak trysku vypnete. Prvé, čo urobíme, je, že si trysku utrieme handričkou a odpustíme z trysky prebytočné mlieko, ktoré tam bolo uväznené. Hygiena trysky je naozaj dôležitá. Prvú vec, čo skontrolujeme, je teplota. Je to naozaj veľmi dôležité, aby výsledné cappuccino dobre chutilo. Ako druhú vec, čo urobíme je, že sa pozrieme na bublinky. Bublinky by na hladine mlieka vôbec nemali byť a ak tam sú, tak pravdepodobne signalizujú to, že ste mali trysku moc vysoko pri šľahaní mlieka. Tých pár bubliniek, ktoré tam vzniknú, môžete popraskať tým, že pobúchate po kuchynskej linke alebo po hrane stola takto. Ďalšiu vec, ktorú robíme je, že si takto konvičkou točíme. Týmto pohybom vlastne docielíme to, aby sa jednotlivé vrstvy mlieka trošku prepojili a súčasne sa pozrieme na to, v akej hustote to mlieko máme. Na vrchu by mala byť badateľná taká jemná vrstva mikropeny a pod tým by malo byť vidieť napenené mlieko. Ak tú vrstvičku pod tým nevidíte, tú druhú, tak to znamená, že máte mlieko priveľmi husté a treba si trošku odliať. Ak by sa mlieko točilo moc rýchlo, prípadne bolo také riedke, tak to znamená, že ste boli moc pod hladinou mlieka a mali ste ísť trošku vyššie. Takto je to úplne adekvátne a môžeme pokračovať v naliatí mlieka do espressa. Samozrejme, kávu si pripravujeme predtým, ako si napeňujeme mlieko. Vybrali sme si túto Kolumbiu Medellín, ktorá sa skvelo hodí na prípravu mliečných nápojov.
tak a môžeme začať s liatím mlieka do toho espressa. Urobíme si to cappuccino. Ak chcete, aby sa vám ukladala mliečna pena a tvorili sa vám tie obrázky latte art, tak začnite trošku viac takto z vrchu a trafíte do stredu plochy kávy. Postupne si takto lejete a keď chcete, aby sa vám pena začala ukladať, tak sa priblížite a trošku konvičko zatrasiete. Ak sa pýtate, či vyšľaháte takto dobré penu aj na svojom domácom automatickom kávovare, tak sme mysleli aj na vás. Máme tu takýto obľúbený model, ktorý majú často naši zákazníci v domácnostiach a ukážeme si to aj na ňom. Všetko je podobné ako pri pákovom kávovare, takže opäť si trysku založíme do konvičky. Platí to isté, akurát tá tryska je trošku menšia a slabšia, takže to celé bude trvať trošku dlhšie. Trysku si dáme na plný výkon a zase našľahávame na hladine toho mlieka a snažíme sa, aby tam vznikol taký malý vír. Keď začína byť konvička horúca, trysku vypneme, očistíme a opäť trošku odpustíme. A opäť môžeme mlieko naliať rovnako ako pri pákovom kávovare. Ak máte akékoľvek otázky ohľadom šľahania mlieka, prípadne máte pre nás nejaké návrhy na ďalšie diely kávovlogov, tak nám napíšte pokojne do komentárov nižšie. Zatiaľ prajem krásny deň a na zdravie.